Takže ahojte, nerobila som videa, ale asi budem. Neviem kedy. No a predtým, čo som povedal ahoj. Ahoj. Rob ahoj. No nerobila som videa, lebo nemala som čas a tak, no. Ja som si myslela, že tam ten kanál som odstranila a že mám druhý. No ale nemám druhý. Takže dala som toto video, no. Niekto má, Sandra. No a takže čaute, neviem kedy urobím video, hej, lebo ja furt videa, takže tak no. Teraz pijem kafe. Takže tak, som ku sestre, takže no. Chcem robiť videa veľmi veľké, takže tak, no. Tu je Sandra, malá, povedz ahoj. Koľko máš rokov? Povedz 3 mám. Dobre, no. No, takže tak. To je sestrina, hej, no. Keby na čo. No a... No a... nechty mám, ale nechcem si teraz robiť, bo som chorá. Možno aj podľa hlasu ma počujete, takže tak, no. No a ona je youtuberka, takže no malá a youtuberka, takže no. Takže čaute, učím sa s vami, dajte mi like, odber. Takže bye! Rob ahoj! Ahoj! Takže čaute. Dajte like aj odber.